Ja som Juliana Mrovová, maliarka a kresliarka v prvom rade a zároveň aj cestovateľka. A na tom je založená väčšina mojej tvorby, ktorú vytváram v podstate takým denníkovým alebo travelogovým spôsobom, že zbieram materiál, zbieram si rôzne kresby, skice a tie neskôr v ateliéri vrstvím a ukladám na plátno. Táto séria modliviek vznikala na rôznych miestach. 2 malé modlivky som realizovala na pobyte v Amerike, v Texase, a veľkú modlivku v periférnych centrách v Dubravici. Takže mnohé moje obrazy sú z takýchto miest a hmyz ma zaujímal vždy. V detstve som chovala nad postelou motýle, húsenice, aby sa z nich vyliahli motýle. A modlivka je takým veľmi zvláštnym tvorom, lebo keď sa na ňu zblízka pozriete, ona je naozaj takým hmyzím mimozemšťanom. Okrem toho je v rámci nášho hmyzieho sveta dosť veľká a tak ma od mladosti fascinovala a zároveň má možno taký, dokonca by sme to dnes mohli nazvať až jemne feministický tón, pretože vlastne šéfom v tej rodine je tá matka, ktorá častokrát musí svojho partnera zjesť na to, aby dokázala uživiť svoje mladé. A to je taký malý vtip na záver.